Pokračujeme už pomaly, môžem povedať, finálovými zápasmi. Máme pred sebou zápas, ako sme teda avizovali už predtým, tentokrát v boxe. Do 75 kg. 4x2 minúty. V modrom rohu. Vitali Zaurálsky, Ukrajina! Dámy a páni, vítajte po prestávke, pokračujeme ďalej. Ministry of Fight v klube Ministry of Fun, Banská Bystrica, gala večer, skvelé vystúpenie Kaliho v dvoch prestávkach, ale ideme na posledné tri zápasy. Volám sa Stano Gális a môj host, domáci fighter v Banskej Bystrice, Juraj Vozár. Takže Juri, po tretíkrát ahoj, vítaj. Zdravím. Tak, dostávame sa do finále, posledné tri zápasy. Doba je pokročila, blížime sa k polnoci, takže... A my sa ideme pozrieť, nech to ubehne kvalitne. Áno, po polnoci sa máme klip. Tak, chlapci sa postarajú o akciu. Z Fardžimu Banská Bystrica. Za vášho veľkého potlesku. Môžeme Omar vidieť momentálne Amar! V rohu ukrajinského bojovníka Vitaliho Zaurálského. Áno, zápas, ktorý mal Omar Ahmad odboxovať s Davidom Korembom. Ten sa neuskutočnil, ale organizátori narýchlo zohnali supera. Mal by to byť Ukrajinec Valentín Zaurálsky. Tak sa poďme na to pozrieť. Čo vieme o Omarovi Ahmadovi z Fire Gymu Banská Bystrica? Je to kategória tzv. Stredná v boxe, do 75 kg. Omar Ahmad má 26 rokov, 177 cm. Môžeme vidieť Omara, ako práve nastupuje do ringu. Ja musím povedať, že podľa môjho názoru je Omar veľmi perspektívny mladý boxer. Naozaj má charizmu, veľkú fanúškovskú základňu a ja si myslím, že do budúcnosti budeme o ňom ešte veľa počuť. Áno, to už starí klasici hovorili, že dobrá stredná vie poraziť Omar, aj pomalú ťažku. Napríklad Tomi Kytkováč hovorí, že 75 je práve kategória, že od ktorej údery už bolia. Práve je to zaujímavé, presne tak, tí borci majú jednak silu, jednak je tam strašná rýchlosť a tónička, čiže rýchlosť a sila sa už snúbi alebo sklbuje. Práve v tejto kategórii 75-ka býva vždy najobsadzovanejšou kategóriou na rôznych boxerských podujatiach, čiže je tam aj najviac boxerov. Tu sa pozeráme na Omara. Počujete, Omar. Je to veľmi zaujímavé, pretože Omar to má obrovskú základňu, zároveň ukrajinský borec vyzerá byť naozaj nebezpečný. Oni, Ukrajinci, Rusi sú známi tou svojou ruskou boxerskou školou, takže ja sa naozaj teším na daný zápas. No tu máme vlastne náhradníka Valentína Zaurálskeho, o ktorom, priznám sa, nevieme takmer nič, bol zohnatý na poslednú chvíľu, je v modrom rohu. Omar je trošku snečej pokožky, má aj tetovanie na tele. Tak uvidíme. Mali by to byť 4 kola po 2 minúty. A počujete tu aj skandovanie. Omar je lepší, Omar je najlepší. Ale môžeme vidieť boxerskú vyspelosť daného zápasníka z Ukrajiny, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Sa snaží tlačiť, ale padajú tam kontry od ukrajinského zápasníka, uvidíme. No, Ukrajinec vyzerá byť technicky veľmi dobrý, je aj dostatočne rýchly, čiže dvaja do týchto chvíľ absolútne vyrovnaní pestiari alebo boxery. Omar to tlačí, teraz pekné dva údery na hlavu. Oh!
No je to taká oťukávačka, priatelia. Ajoj. Veľmi pekná hlava. Hlavy zadný direkt trafil Ukrajinca. Jamár ide po veľkých úderoch a niektorí už pristáli čisto na Ukrajincovej hlave. No, koniec prvého kola sa blíži. Už Ukrajinec rozhodne nebol zobratý len tak z ulice, naozaj pekne vidno, boxerské skúsenosti tam sú. No, myslím si, že Omar Ahmad mal prevahu v tom prvom kole, ale nie až takú výraznú, akú sme čakali. Omar Ahmad, Sváraži Mubánska Bystrica. Vidíme, že Zavralský je naozaj sporec slušnej úrovne. Za sebou 5 zápasov. Banská Bystrica, dáme jej trošku energiu, pretože prichádza druhé kolo. Diváci aj po polnoci ešte skandujú, posúvajú domáceho bojovníka dopredu. A my sa pozrieme na druhé kolo. Tak poďme na druhé kolo. Vľavo domáci Ahmad z Banskej Bystrice, vpravo Zavralský z Ukrajiny. Môžeme vidieť, Omar drží stred ringu. Ukrajina nebezpečne kontruje, ale zatiaľ podľa mňa preváha na Omarovej strane. Na pekné kombinácie. Úplne súhlasím, aj keď mám miestami pocit, ako by sa Omar začínal v niektorých chvíľach prestávať kryť. Ako by všetko vrhol do útoku, príliš často má ruky spustené. Je tam určite nebezpečenstvo, áno. Omar určite nekladie dôraz na tú defenzívu. A to by sa mohlo aj vypomstiť. Že tu treba byť asi dôslednejší v tom krytí. Ukrajinec veľmi pekné kontry, naozaj vidno tam obrovský prehľad. Zavralský má výborné oči boxerské, dokáže hlavou sa vyhnúť tvrdým úderom, ale je trošku taký, by som povedal, že fyzicky menej zdatnejší ako jeho súper. Predsa len Ahmadové údery sú podstatne tvrdšie a to je jeden z faktorov, ktorý môže tento duel rozhodnúť. Ahoj, diváci sa bavia. Aj hlášky typu neboskávaj ho stále, boxuj. Áno, áno, vždy sa v hľadisku nájde aj pár umelcov, ktorí to vedia najlepšie. Tak, máme za sebou druhé kolo. Omar v miernej preváhe, ale veľmi vyrovnaný duel. Športový klub kontakty športov Fajerči Banská Bystrica. Thaibusking SRO, Európa Shopping Centrum, PMAX Plus, Oramont. Takisto ďakujeme mestu Banská Bystrica, ktoré v tomto roku bolo a ešte môžeme povedať pár dní bude mesto športu. Priatelia, za vášho veľkého potlesku vás pozývam do ďalšieho kola, tentokrát do tretieho kola. Banská Bystrica, dodajme týmto borcom energiu. Tak, tretie zo štyroch kôl sa blíži. A nechcem predpovedať znovu, ale ja si myslím, že v najbližšom kole padne počítanie. No je to odvážne, uvidíme. Uvidíme, podľa mňa Ukrajinec ešte neukázal všetko. Ako keby sa snažil trošku unaviť svojho súpera, lebo jednoducho box je taký, že pokiaľ mám odídu sily v polovičke tretieho, prípadne v našom prípade štvrtého kola, tak môžete mať naboxované, ale za tú minútu dokážete stratiť strašne veľa. Pekná predňa od Ukrajinca. A naozaj začal kolať oveľa väčšiu rozhancu do tých úderov. Áno, začína hrísť Ukrajinec.
Tak, trošku naháňanie z Omarovej strany. Ukrajinec teraz pod tlakom, ale spravil to veľmi figliarsky, otočil sa vlastne temenom alebo zadnou časťou hlavy, respektíve krtom svojmu súperovi a samozrejme byť do zátilku je zakázané. Čiže rozhodca Igor Schmidt musel prerušiť. Pestiari sú figliari, no. Pekný pohyb od Ukrajinca, naozaj pekne sa pohybuje po ringu, uhýba sa, zastavuje ten zápas. Pekné kombo. Malé napomínanie od ringového rozhodcu. Bojujú čistejšie. Ojoj. A naozaj veľké údery. To bol strašný pravý hák, ktorý keby trafil, tak je asi po zápase, ale Ukrajinec opäť potvrdil, že má veľmi rýchle oči. No a zaslúžený poplesk. Máme pred sebou posledné štvrté kolo. Tam sa tesne pred gongom Ukrajinec obzrel, to tiež môže byť veľakrát veľmi nebezpečné. Majú do zahrad, majú spolu 15 zápasov. Omar 5 za sebou, Valentín 10. Rozdiel je 5 zápasov, avšak verím, že svojho favorita asi už aj máte vybratého. Takže Banská Bystrica, dvakrát skúsenejší, 10 zápasov. Máte vybratého svojho favorita! Dodáme chlapcom ešte energiu, než štvrté kolo úspešne ukončia a pozrieme sa na víťazstvo. Tak doplníme ringového, samozrejme na víťazstvo sa pozrieme, ale koho, tak to nevieme. Presne tak, to fanúšikovia si želajú samozrejme vždy víťazstvo domáceho borca. Ideálne po knockoute, ale Ukrajinec naozaj je veľmi nebezpečný, nepríjemný super. Sám veľa toho nevymýšľal, čaká na chybu. Akoby v nastraženej pasci, do ktorej stále láka domáceho Omara Ahmada. Ahmad v čiernych tréningách s tým bielým pásom na boku. No a s tetovaním na tele. Minúta 30 do konca. Omar sa snaží chopiť každej šance, naozaj tlačí po ukrajinskom bojovníkovi, ktorý ale využíva práve tento tlak na rôzne úhyby a naozaj nedáva mu veľký priestor na skórovanie. No ale a teraz Omarovi, krásne kombinácie. Omarovi s pribúdajúcimi sekundami aj trošku odchádza technika, tie údery už nie sú také čisté. Najmä pri pokuse o pravý zadný direkt, je to skôr taký plavecký pohyb. A naopak teraz vymenil veľmi pekný tlak. Niektoré údery padli. Tak, blížime sa do poslednej pol minúty štvrtého, posledného kola. Teraz ukrajinský bojovník nachytal zo pár úderov na hlavu. A vyzerá to na zdržiavanie a hru. Mám taký pocit, že Ukrajinec dostal tam úder na solár. Uh-huh. Ako by lapal po dychu, aj keď nebol otrasený. Ťažko povedať, že či mal Igor Schmidt začať počítať, keďže nebol schopný zápasu. A Omar už teraz cíti tú šancu, vie, že je koniec zápasu. A posledný gong si myslím, že zachránil ukrajinského zápasníka. Omar nevyzerá úplne spokojný so svojím výkonom. Ale málokedy dopadnú výkony presne podľa očakávaní. Ukrajinec bol veľmi, veľmi nepríjemný tým, že neustále utekal, uhýbal sa. Má naozaj veľmi solidné nohy a skvelé oči.
tu je najväčší problém takéhoto pestiera alebo boxera vôbec trafiť. A to množstvo úderov, ktoré išlo do vzduchu, odčerpávalo Omarovi Ahmadovi obrovský počet síl. Víťazstvo na body 3-0. Ale domáci borec u mňa. V červenom rohu Omar Ahmad! Stavný Marcelý Stryka. Celku viadný zápas a klobúk dole pred Zauralským z Ukrajiny, ktorý zobral zápas na poslednú chvíľu. Klobúk dole. A my sa blížime do posledných dvoch zápasov dnešného večera. Posledné dva. To znamená, že jeden nám z toho programu musel vypadnúť. A ktorý to bude, to sa dozvieme neskôr, pretože my máme celý zoznam 12 súbojov.